Dobre, ty sa tak štýlovo obliekaš. No, parádne, tie sluchatka, všetko sa mi ľúbi. Čo si bereš? Tie šaty? Tie sú dobré. Či? Že? Ty kokos, riadne. Toto pasikované. Či? Ťa to baví takáto móda, hej? Rupsačiky. Dobre, dobre, ukáž. Boty, všetko. Si to striedaš každý deň, čo? Som videl nejaké ružové jony, rupsačík, maskáčové dáke, že? Máš? Pištol, nie? Alebo čo máš? Ukáž. Ukáž opasok. Ukáž. No, vláčo, počkaj. No, čo to tam máš? Walkman, nie? Dobre. Dúfam, že ľudia nepovedia, že sa mu vysmievam. Ja určite nie. No čo, bereš vláčo? To zober, kľude. Nehanbí sa. Ja to stopnem. Maj sa, serus. Tixo, hej? Dobre, dobre. Serus.